Dobrý deň, priatelia zdravia, mnohí z vás isto aj šampióni zdravia. V nasledujúcom videu si povieme o srdcovom zlyhávaní. Je to ochorenie, ktoré, ak sa nelieči, môže viesť k náhlej smrti. Prevediem vás až do vnútra buniek, aby sme pátrali po tej najzákladnejšej príčine, prečo vlastne dochádza k srdcovému zlyhávaniu. A keď pochopíme príčinu, dokážeme na to použiť aj správne mikroživiny, ktoré dokážu toto ochorenie spomaliť, prípadne úplne zastaviť alebo dokonca aj zvrátiť. Povedzme si, čo to vlastne znamená zlyhávanie srdca. Je to stav, kedy srdce už nedokáže pumpovať dostatočne krv, aby zásobilo orgány živinami alebo kyslíkom. Predstavme si tento stav práce srdca ako pumpu, ktorá je opotrebovaná alebo je preťažená a ešte funguje, ale s nízkou účinnosťou. Srdcové zlyhanie môže mať viacero príčin. Veľmi častou príčinou je chronický dlhodobý zápal, ktorý môže byť spôsobený napríklad prekonanými častými infekciami, môže to byť vírusové ochorenie, môže to byť však aj dlhodobo konzumované omega-6 tuky, ktoré sú vo vysokej preváhe a pôsobia prozápalovo. Ďalšou príčinou, prečo zlyháva srdce, môže byť toxické poškodenie alebo oxidatívne poškodenie v prípade, že máme nedostatok antioxidantov a konzumujeme stravu, ktorá je bohatá na energiu, avšak chudobná na tieto mikroživiny, na antioxidanty, ktoré pôsobia ochranne. Ďalší dôvod, prečo srdce môže zlyhávať, je vysoký a dlhodobý nadbytok cukrov, ktorý spôsobuje glikáciu, reakciu glukózy s bielkovinami. Tieto bielkoviny poškodzuje. Rovnako poškodzuje aj srdcový sval. Ďalšou príčinou, ktorá môže prispievať k zlyhaniu srdca, je nedostatok zdravého cholesterolu. Nakoľko cholesterol je stavebná jednotka bunkovej steny, ani bunky svaloviny srdca sa neobídu bez dostatku cholesterolu. Avšak mnoho ľudí berie lieky na znižovanie cholesterolu, tzv. Statíny. Avšak statíny si nevyberajú. Oni neznižujú len ten zlý cholesterol, oni znižujú oba typy cholesterolu, čo môže byť problém. Častou príčinou srdcového zlyhávania je funkčné poškodenie. To znamená po infarkte časť tkaniva v dôsledku nedostatku kyslíka odumiera a je nahradená jazvovitým tkanivom. Toto tkanivo už nedokáže pracovať a spôsobuje nefunkčnosť. Oslabuje prácu srdca. Závisí len od toho, aké veľké sú tieto ložiská, ktoré sú nefunkčné. Aj v tomto prípade však dokážeme si pomôcť, ak srdcový sval začne vytvárať viacej energie, ak obnovíme tvorbu energie vo zvýšku svaloviny srdca. Spoločným menovateľom všetkých týchto procesov je v konečnom dôsledku nedostatok energií. A prečo vzniká nedostatok energie? Príčinou je poškodenie mitochondrií. Jednoducho v tomto prípade srdce, ak má poškodené mitochondrie, nedokáže tvoriť energiu a nevládze. Lieky hoci zachraňujú a niekedy dlhodobo pomáhajú prekonať všetky tieto problémy zlyhávajúceho srdca, neriešia však príčinu. Poznáme viaceré typy liekov, ktoré sa používajú pri zlyhávaní srdca. Sú to diuretika alebo lieky na odvodnenie, ktoré laicky povedané vypustia potrubie, tým znížia tlak a znížia nároky na energetickú spotrebu srdca, znížia jeho námahu. Podobne lieky na vysoký krvný tlak, rozšíria cievy, znížia tlak a tým srdce dokáže pracovať ľahšie, aby dopravilo krv, kyslík a živiny do celého organizmu. Avšak žiadne z týchto liekov neriešia príčinu. A príčinu, prečo srdce nevládze, nie je veľa vody v krvi, teda veľa tekutín alebo vysoký tlak, ale príčinou, prečo srdce zlyháva, je nedostatok energie. Srdce nemá energiu, ktorá sa má vytvárať v bunkách. Ak posilníme tvorbu energie mitochondriami,
srdce môže opäť obnoviť svoju prácu a môže opäť, laicky povedané, vládať, pracovať. Povedzme si, ako sa mitochondrie poškodzujú a spôsoby, ako ich chrániť a tým pádom zlepšiť tvorbu energie nielen pre zlyhávajúce srdce, ale zvýšiť energiu v celom našom organizme. Mitochondrie sú, laicky povedané, energetické továrne. Každá bunka obsahuje tisíce mitochondrií. Obsahujú viaceré organely a tie, ktoré nesú genetickú informáciu, sú tzv. Mitochondriálne DNA, ktoré sú usporiadané do kruhovitých zväzkov. Tieto riadia tvorbu energie, avšak táto DNA vekom degeneruje. Pri narodení je nepoškodená, všetky informácie sú tam správne zapísané a preto sa energia tvorí bez problémov, bez akéhokoľvek úbytku. Počas života dochádza k poškodzovaniu a tým aj mitochondrie strácajú svoju funkciu. Tu vidíme obrázok, kde je rozvinutá mitochondriálna DNA, konkrétne u človeka vo veku 62 rokov. Tu bolo namerané poškodenie genetického materiálu v rozsahu 11%. Vidíme tam čierne pásy, prípadne čierne bodky. Sú to miesta, kde je genetická informácia vypadnutá, kde chýba. Z toho vyplýva, tieto sekvencie nedokážu tvoriť bielkoviny, proteíny, enzymy a zhoršujú celkovo metabolizmus, výrobu energie mitochondriov. Na ďalšom obrázku vidíme príklad človeka, ktorý vo veku 93 rokov má poškodenie DNA v mitochondriách v miere 25%. Tu už vidíme nielen dlhé súvislé čierne čiary, je tu aj veľa čiernych bodov. Je to niečo ako na harddisku, keď vám vypadnú niektoré segmenty, tak tu je tých segmentov už strašne veľa. Už je to 1/4. Dokonca tu chýbajú úplne niektoré reťazce, sú degradované, to sú tie biele miesta. Takže vidíte, ako to pokračuje. Ako my strácame ten software, tak na základe toho, že stratíme software, tak potom sa už nedokážu vytvárať nové proteíny, nedokážu sa vytvárať nové mitochondrie a tvorba energie sústavne klesá. Tu vidíme, ako vekom klesá tvorba energie. Pri dosiahnutí dospelosti považujeme túto hodnotu za 100%. Tvorba energie vekom klesá. Kým pri dosiahnutí dospelosti produkujeme 100% energie, vo veku 32 rokov je to už len 60% pôvodnej hodnoty. Je to veľký pokles, avšak ešte si to nemusíme ani všimnúť. Vo veku 62 rokov bol zistený pokles 45% oproti pôvodným hodnotám tvorby energie. A vo veku 93 rokov 30% tvorba energie v porovnaní so 100% pri dosiahnutí dospelosti. Energetická účinnosť teda klesá a keď poklesne pod 30% pôvodnej hodnoty, obvykle väčšina ľudí umiera na energetický deficit, čo spôsobuje bunkovú smrť, odumretie tkaniva, stratu schopnosti regenerovať sa. Avšak táto situácia môže byť ešte horšia a pokles na 30% pôvodnej kapacity tvoriť energiu môže prísť oveľa skôr, už po 70-ke. A to vďaka epigenetike, čiže to, ako my žijeme, ako sa správame a čo konzumujeme. Je to vysoká prevaha omega-6 tukov, celkovo veľa cukrov, nedostatok antioxidantov, sedavý spôsob života, stres a môžu to byť aj niektoré lieky, ktoré blokujú tvorbu cholesterolu a môžu urýchlovať poškodzovanie mitochondrií. Kým pokles účinnosti mitochondrií pod 30% pôvodnej hodnoty znamená obvykle, že ľudia umierajú, už pokles pod 60% začína byť vysokým rizikom, a to rizikom pre zlyhávanie srdca, o čom je práve toto video. Čiže tu je príčina, že srdce nemá energiu, že sú poškodené mitochondrie. Okrem toho, pri poklese pod 60%
dochádza k vzniku degeneratívnych ochorení ako Parkinson, Alzheimer, oslabená imunita, vyššie riziko rakoviny alebo napríklad únavový syndrom. Čiže po 60. roku života je doslova povinnosťou chrániť si a starať sa o mitochondrie, aby dokázali ďalej tvoriť energiu a týmto spôsobom aj zvrátiť zlyhávanie srdca. Prirodzene, príčinne, nielen riešiť dôsledky. Povedzme si ako, poďme na to. Vybral som pre vás 5 kľúčových mikroživín, ktoré majú najzásadnejší vplyv na energetický metabolizmus mitochondrií a rovnako vedia vplývať na to, aby mitochondrie sa obnovovali, aby sa zvyšoval ich počet, prípadne aj na to, aby tie mitochondrie, ktoré sú poškodené, aby zanikali procesom, ktorý nazývame mitofágia. Tým sa poškodenie odstránia a nahradia sa novými zdravými, ktoré dokážu 100% fungovať. Takže živina, ktorú považujem za číslo 1 v obnove tvorby energie pre srdce, ale aj pre všetky naše bunky v tele, všetky naše orgány, je kyselina alfa-lipová. Má mnohostranné účinky, o ktorých som rozprával v inom videu a odporúčam brať preventívne 300 mg. Keď sú už problémy nejaké, tak by som odporúčal 600 mg denne a v prípade, že je vyššia telesná hmotnosť alebo chcete rýchlejšie dosiahnuť benefity, tak je možné nasadiť dávku 900 mg denne. Užíva sa nalačno, pretože jedlo znižuje vstrebávanie. Ďalšou mikroživínou, ktorá výrazne zasahuje do energetického metabolizmu mitochondrií a zlepšuje doslova energetickú účinnosť mitochondrie, je NMN. Je to nikotinamid mononukleotid alebo aktívna forma vitamínu B3. Odporúčam brať 300 až 500 mg. Ďalšia látka, ktorá veľmi zásadne vplýva na mitochondriálnu tvorbu energie, je riboflavín, označovaný aj ako vitamín B2. Riboflavín sa v tele mení na mononukleotid riboflavínu alebo riboflavín dinukleotid. Toto je energetický kofaktor bunky, ktorý tiež prispieva k tomu, aby sa vytváral dostatok ATP, čo je základná bunková energia, alebo aby sa dokázali lepšie, účinnejšie spaľovať tuky, lipidy. Ďalšia mikroživina, ktorá významne pomáha srdcu, zlepšuje jeho prácu, odstraňuje zápal a posilňuje bunkové steny myokardu, je rybí olej, ktorý obsahuje omega-3 mastné kyseliny, je známe ich protizápalový účinok. Odporúčam dlhodobo, nakoľko je to živina, dokonca esenciálna, EPA, DHA sú esenciálne, čiže nie je to nejaký liek, využívam jedno balenie, budem zdravý. Keď tú živinu nebudete mať problém. Keď ju máte, je dobré. Čiže dlhodobo, stále, celoživotne 5 gramov rybieho oleja denne, pokiaľ nekonzumujete dostatok morských rýb. A na poslednom mieste, ale tiež veľmi dôležitá mikroživina je možno vám známy koenzym Q10, ktorý sa užíva práve pre energiu srdca, nakoľko táto látka zlepšuje výmenu elektrónov a tým pádom celý ten energetický reťazec beží rýchlejšie, je to obrazne povedané akýsi katalizátor bunkovej energie. Takže keď máme všetky tieto mikroživiny, tak dokážeme výrazným spôsobom zastaviť progres zlyhávania srdca. Môžeme dokonca ešte prácu zlepšiť a tento proces zvrátiť, čo je podstatné na rozdiel od liekov, ktoré potrebujeme. V mnohých prípadoch sa pacienti bez nich nezaobídu, nakoľko ten stav je už tak vážny, že je potrebné doslova pomáhať organizmu nejakými mechanizmami, niečo vypnúť, znížiť tlak, odvodniť telo. Ale tu riešime príčinu, pretože nič to nevyrieši za nás, žiaden liek, len tieto mikroživiny. Takže aj keď pacienti berú terapiu, berú nejaké lieky, vždy by mali pamätať na to, že treba aj riešiť príčinu, odstraňovať, prečo vlastne je deficit energetický a prečo srdce nedokáže tak dobre pumpovať a prečo nám zlyháva. Takže toto boli také najzásadnejšie mikroživiny, ktoré odporúčam brať všetky. Čiže nie len vybrať si jednu, ale pokiaľ chcete dosiahnuť maximálny benefit, tak je potrebné zapojiť úplne všetko, čo sa dá. A k tomu samozrejme ďalšie faktory, ktoré
o ktorých už nebudem asi rozprávať, ale to je potom primeraná fyzická aktivita, spánok, antioxidanty, čiže to sú všetko tie ďalšie kofaktory, ktoré môžu napomôcť, ale toto boli tie hlavné, najzásadnejšie veci. Ďakujem vám za pozornosť a ak sa vám video páčilo, tak prosím lajknite, prípadne si zapnite odber, aby ste dostali upozornenie, keď nahrám nové video a pripravím pre vás nejaké nové zaujímavé témy. Ďakujem.